Wow. Aby si vedel, nie som frigidná. Ježiš, ja viem. Nemal som to vôbec hovoriť. Mňa samého udivuje, že aký ešte dokážem byť kretén. Prestan sa stále zhadzovať. A prestan zhadzovať aj všetkých ostatných. Užila som si toho dosť na fakulte. Robil si mi zo života peklo. Greta. Ja ani neviem, prečo mi vlastne tak záleží na tom, aby som ti to dala najavo, že nie som frigidná. Ale ja viem, že nie si. Ja som to vôbec nemal povedať. Mal som Mišiakovi rovno strihnúť. Ja som tú teóriu podporil asi len preto, lebo si ma odmietla. Ja mám proste teraz na práci iné veci. A všetko, čo som v živote dosiahla sama. Na nič som nepotrebovala žiadneho chlapa a tak to aj ostane. Dobre, ale... A to neznamená, že som frigidná. Tak si to zapamätaj. Dobre, áno, rozumiem. Boj sa mužov. Boj sa, že ti ublížia. A nepotrebujem ani terapeuta, ďakujem. You want to feel